Už nejaký ten čas sedíme práve na takejto stoličke. Sú tam tieto skvelé podušky. Veľmi, povedzme, spriemňovali posed na tejto stoličke. To už chce proste zmenu. Prišla na táto stolička od Fraktálu. Ideme si ju dneska spolu skonštruovať. Je to Fraktál Refine. Niečo nás čaká, lebo kam ideš? Čo robíš? To som by tebe nečakala. Vevere to má, odkedy začala jazdiť na skate. Vidíš, skoro zomrela na chodníku na ceste. Máme nôž? To je super. Mám len takéto nožičky. To čo mi dala? Bum. Dopis. To si dáme na stenu a budeme podľa toho stavať. Tak Veronika, ja ti to budem držať. First part. Tak. Toto je ťažké? Toto je ťažké, že? To je akože... Toto je normálne, že nájde... Čo robíš? Čítam. Ale halus, že fakt, že to robíš len pár vecí. Vyzerá jak hviezdica, fakt. Veronika, hviezdica z mora. Pozri, akú má textúru. A kde mám návod? Však na druhej strane. Količka. User guide. V menšom pre tých, ktorí vedia čítať aj malé písmena. To my nie sme. Ceca, kolíčko. To je strašne taký satisfying. Máme prvý krok. To sú také tlačítka, že dopredu, dole. Aha, zlámim si ruky asi. No. Ručky. Dávaš to na šírku, že ako chceš vlastne. Montuj, vykrúcaj. Ja som v šoku, že ten nimbusek je dobre spravený, že presne pre tú stoličku, lebo to ono to tu presne sedí. Tak, páči sa mi. Ty to po mne hodila. Hodila si to po mne. Naspäť. Ideme na 5. krok z 5. Som sa mi hlava zatočila. Ja neviem, čo sa deje. Dobre toto je. Som sa musela láhnuť, aby mi bolo lepšie. To nám ostalo naviac. Asi. Tak nemá to už kde dať. Veronika? No ako trochu rozdiel asi oproti tej slamenej stoličke. Môžem aj ja? Neviem, či ťa pustím. Aha, takto. Máš také, že si to vieš k sebe pritiahnuť a ty si hýbeš, že stiahlo ma. Tú sedaciu časť, že pozri sa. Že vieš takto si vlastne odsúvať tú časť. Hello, right there? What's up? Čo upravíš teraz? Aby si mala na bedra to dobre. No normálne to... Oči. Tieto opierky, ktoré si vieš teda budať hore-dole ako chceš, hej. Sebe od seba. Že až takto, hej. Takto vlastne sedíš, je v škole. A to je dobré, že si v škole. A ešte sedíš takto.